Dobrý deň, ja vás všetkých vítam v dnešnom výklade kariet a ideme sa pozrieť na to, čo mám napísané v osude, áno? Toto je námet alebo téma, ktorý mám od Simonky, ktorá sa so mnou spojila na Instagrame. Čo mám napísané v osude, tak veľmi pekne ďakujem za túto tému. Podľa mňa je to také veľmi zaujímavé. Tá téma je veľmi komplexná a obšírna, takže zoberieme to možno z pohľadu najmä tých vzťahov. Ja vám k tomu takto náhodne vyťahujem kartičky, možno vám to trošku pomôže sa rozhodnúť. A ideme sa teda pozrieť na to, čo máte napísané v osude. To znamená, že ktoré sú možno také tie udalosti životné, také veľké, ktorým sa jednoducho nedá vyhnúť a ktoré vás vlastne majú v tomto živote stretnúť. Tak. Ja tu mám teda balíček číslo 1, vlastne túto zlatú flaštičku, potom tu mám balíček číslo 2, túto bielú flaštičku a potom tu mám balíček číslo 3, túto takú purpurovo-fialovú flaštičku. Čiže chcela by som vám dať trošku času, aby ste si vybrali to, kam vás to najviac ťahá, tú svoju flaštičku alebo možno aj podľa karty a teda vidíme sa pri vašom výklade. Ahojte. Tak, vítajte všetci, ktorí ste si vybrali túto zlatú flaštičku a ideme sa pozrieť na to, čo nám navrhla Simonka, túto tému, čo mám napísané v osude, áno? Čiže poznáte môj postup, ja idem teda v prvom rade vyložiť všetky karty na stôl a potom sa pokúsime spolu prísť na to, čo máte napísané v osude. To znamená, že ktoré sú tie udalosti, ktoré vás v tomto živote majú stretnúť, tak toto poviem. A nedá sa im akoby tak úplne vyhnúť. Predtým, než začnem, ja by som vám chcela veľmi srdečne poďakovať za vašu priazeň. Je to taký ten moment, ktorý ja vždycky využívam na to, aby som prejavila tú vďaku, ktorú cítim za to, že tu môžem dnes s vami byť a že ste si teda aj vy našli čas a pozeráte toto video. Veľmi si to vážim. Samozrejme, nezabúdajte, ja som tu pre vás aj na súkromné výklady kariet. Priznám sa, v súkromných výkladoch som takúto otázku nikdy nedostala, ale možno o to bude zaujímavejšie, keď si to vyložíme takto v týchto kolektívnych výkladoch. Takže OK. Čo mám napísané v osude? OK. Dobre, máme tu 8 mincí. Máme tu kartu sila. Máme tu kartu mága. Máme tu kráľovnú pohárov. Tak. Máme tu veľkňaza. Máme tu veľkňažku. To je veľmi zaujímavé. 4 mince. Dobre, čo tu ešte máme ďalej? Máme tu 9 mincí. A máme tu 10 mincí. OK. Dobre, ja si potrebujem ako vždy trošičku napraviť tú kameru, lebo už vidím, že som sa tam nezmestila podľa mojich predstav. Ako vždy, že? OK, takže skúsime sa trošičku... Trochu to musím prispôsobiť, lebo stále nie sme úplne dobré, tak ako by som si to predstavovala. Čiže ideme sa pozrieť na to, čo máte napísané v osude. Tak. Máme tu kartu slnka. Dobre. Čo máte napísané v osude? Máme tu 3 poháre. Čo máte napísané v osude? Wow. To mi tu pripadá ako taký životný príbeh, ktorý sa tu momentálne odvíja pred mojimi očami. Ako teda vaše osudové udalosti, ano, alebo ako to mám nazvať. Takto, ja chcem povedať, že čo ste dostali do vienka, no možno tým by som začala, že čo tu ja akoby vidím tak, že toto je niečo tiež akoby, že vám pridelili súdičky, je akoby taká veľká vnútorná sila. Áno. Život vás bude skúšať a testovať. Áno, to ja tu vidím vlastne v tých kartách. A špeciálne samozrejme, keď už ste povedzme vo vyššom takom zrelšom veku, tak už to viete zhodnotiť, že to pravdepodobne do veľkej miery tak bolo. Ale tu ide o to, že vy ste dostali naozaj do vienka
veľkú vnútornú silu ustať veci, ktoré by možno druhých nejakým spôsobom zlomili. Áno. Tie city, to, čo cítite, tie vaše vlastne emócie, to vaše vnútorné prežívanie, ten vnútorný svet a celá tá taká akoby ženská energia, tak to je tá vaša tajná zbraň. Vystupujete tu ako kráľovna pohárov, to znamená, že preto ja hovorím o tom, že vy ste navonok, ste vlastne taká jemná, krehká, eterická víla, ale vo vnútri máte silu draka alebo silu leva. Áno? Čiže máte absolútne na to, aby ste premieniali tie situácie životné, a to, ako sa hovorí, že keď vám dá život citróny, tak urobíte z toho citronádu, hej? Tak to je presne to, kým vy naozaj ste. A to je v podstate niečo, čo vám práve má pomáhať v tom živote preklenúť tie ťažšie obdobia. Máte tu pomoc, áno? Osudom ste dostali do života ľudí. Sú to tí, na ktorých teraz myslíte. Môže to byť aj iba jeden človek, ale ste súčasťou rodiny duší, kde teda vám ľudia, títo, lebo tak my ako duše sa spoznávame alebo vieme sa spoznať aj na ulici, tak nejak podvedome, a práve títo ľudia by vám mali byť nápomocní v tomto živote. Áno. Takto, vašim nejakým ultimátnym cieľom alebo osudom, ak chcete, vás má zmeniť nejaký vzťah. Áno, vás má zmeniť nejaký vzťah, ktorý vás najskôr zlomí a potom vás zmení. A to je osudová vec. To je presne to, čo sa malo stať, možno sa to niektorým stalo, už možno stane. Lenže ja tu mám doslova tú kartu manželstva, takže toto je naozaj o tom, že to môže byť čokoľvek. Mohli ste sa vydať v mladom veku, alebo proste ja tu vidím manželstvo. Čiže máte v osude napísané manželstvo, ale toto manželstvo pre niektorých z vás nevíde alebo nemá výjsť. Ak to nebude manželstvo, vidím tu rozhodne trvalý, vážny vzťah, ktorý vám zlomí srdce. Áno, to je tu. Vidím tu obdobie, tiež dané osudom, kedy vy budete v podstate, ako to mám povedať, nanovo budovať tú identitu, alebo jednoducho to, kým naozaj ste. To je tých 9 mincí, to znamená, že pôjdete vlastne z toho nevydareného vzťahu, kde nemuseli byť deti, mohli nemuseli, tam to skončí. Vy tam budete potom nejakú dobu sama, to je to, čo vidím, tých 9 mincí. A počas tej doby, to bude veľmi dôležité obdobie vášho života, tých 9 mincí, to je presne vlastne to, že budete sama, proste budete sa učiť, starať sa o seba. Myslím si, že tuto veľa pochopíte, možno ste teraz v tej fáze, kde v podstate padnú tie ilúzie. Áno. Padnú tie ilúzie o vzťahoch alebo proste možno aj o ľuďoch. To sa mi núka povedať. Ale toto je veľmi dôležité obdobie života, kedy vy pochopíte práve to, čo sme tu rozberali na začiatku, to, že máte v sebe veľa vnútornej síly a ste schopná sa sama o seba postarať. Áno. A v momente, keď to pochopíte a keď v podstate to je taký zvláštny bod zlomu, ja tam vidím, kedy možno už ani nebudete nejako dúfať, že vás stretne láska alebo proste, že sa zamilujete alebo že príde ten pravý, tak potom to príde. No? My ideme z 9 mincí do 10 mincí, to znamená, že naozaj máte tu osudom danú šťastnú rodinu, trvalý vzťah, všetko. Okej? Okay? Po prvom proste rozchode, rozvode, veľmi bolestivom, ktorý vás navždy zmení, sa dopracujete k tým 10 minciám, čo je vlastne samozrejme ultimátna karta naplneného vzťahu a ešte je tam taký presah, že toto nie je len vzťah, toto je proste rodina. Čiže ak ste tie deti nemali, treba s tom prvom, môžete ich mať potom, alebo ich môžete mať aj, ale jednoducho je tam proste stabilita, je tam vlastne to bezpečie domova. Áno? A to práve príde vtedy, keď vy budete v podstate spokojná s tým, ako to je, že ste sama. A možno aj tak to bude, že budete akoby zmierená. Lebo ja tam cítim
také akoby zmierenie sa s tým, že OK, tak možno to má takto byť, možno mi to nie je súdené. Áno, to sú presne tie slova. A vtedy to príde. Vy tu máte vlastne cestu, proste to sa, neviem to inak nazvať, je to jednoducho cesta, kde sa vy postupne prepracujete k tej panovníčke, aj k tej kráľovnej mečov, čo sú samozrejme ženy, kráľovná mečov je trošku ostrejšia, ale na nie je dobré to, lebo každá žena, ktorá zažila vlastne to zlomené srdce, má v sebe kúsok tej kráľovnej mečov, pretože je to žena, ktorá už v podstate neverí nejakým omáčkam. Áno? Je to žena pragmatická, analytická, je to žena, ktorá dokáže veľmi rýchlo rozpoznať, či ju niekto vodí za nos. A to je práve tá bolestivá skúsenosť z tých troch mečov, čiže vo vás trošku zostane tej kráľovnej mečov, ale v dobrom slova zmysle. Stanete sa panovníčkou, ona zase je na tej fotke tehotná, takže naozaj máte mať aj deti v tomto živote, alebo proste je vám to nejakým spôsobom osudom dané. Ano, máte veľmi silnú intuíciu, to ukazuje tá veľkňažka a to je podľa mňa to, ako taký dar, že sa to vo vás otvorí a môže to naozaj tak byť, že to začnete používať až po tom nejakom prvom rozchode, rozvode, proste túto niečo, čo sa vám stane, tak ono to vo vás otvorí práve tú akoby 13. komnatu toho, že začnete byť viacej taká intuitívna. Aj to tu vidím. OK. Mali by ste mať, aj napriek tomu, čo som hovorila, v živote toho veľa splneného. Áno. Sú veci, ktoré dokážete pritiahnuť do života. Máme tu mága, to som asi zabudla povedať, to je vlastne karta manifestácie. Viete pritiahovať do života, áno. Spolu s tou intuíciou to je veľmi silné. Viem si predstaviť, že sama vykladáte karty alebo vyciťujete veci. To je presne taká tá energia. A to je tiež, čo vám bolo akoby dané tým osudom, alebo jednoducho, že to je tiež niečo, to je dar. Áno, to je dar, je to osud, je to niečo, čo máte v tomto živote používať a ono vám to bude pomáhať vlastne k tomu, aby ste manifestovali do života veci, ľudí, alebo čokoľvek si prajete, čo je pre vás dôležité. Tak. Dobre, ja asi týmto končím môj balíček číslo 1. Ďakujem vám veľmi pekne, veľmi pekná téma naozaj, ma to oslovilo robiť tento výklad. Tak, ja som tu pre vás, nezabúdajte aj na súkromné výklady kariet. Robím formou troch otázok. Všetko podstatné je uvedené pod týmto videom. Samozrejme, budem rada, ak sa mi prihlásite na odber, dáte mi like, napíšete komentár. Som veľmi zvedavá, čo si myslíte o tomto, či je to váš príbeh, či nie. Čítam si všetky komentáre a ja vám teda ďakujem a prajem vám ešte pekný deň. Dovidenia. Tak, dobrý deň, môj balíček číslo 2. Vítajte v dnešnom výklade kariet, takže tuto je biela flaštička. A ideme sa teda pozrieť na to, ideme si povedať niečo o tom, čo máte napísané v osude. Chcem takto verejne poďakovať Simonke, ktorá sa so mnou spojila na Instagrame a navrhla túto tému. Pre mňa veľmi zaujímavá téma, nemám s ňou skúsenosť, ešte nikto si nepýtal takúto otázku na súkromných výkladoch kariet, ale o to radšej to urobím, lebo je to fakt ako zaujímavé sa niečo takéto dozvedieť. Čiže v podstate ideme si vyložiť, uvidíme ako to tam vyjde, veci, ktoré máte akoby osudom dané v tomto živote prežiť. Áno, čiže je to niečo, čomu akoby bude ťažké sa vyhnúť. Hej? Ja som také mala, určite aj vy. Takže ideme sa na to pozrieť. Samozrejme, chcem ešte predtým, než začnem vykladať, využiť tento priestor a poďakovať všetkým vám, ktorí podporujete tento videokanál a moju tvorbu. Veľmi si to vážim a teda budem veľmi rada, ak ešte nie ste prihlásení na odber môjho videokanála, aby ste tak urobili. Rada by som vás tu mala, tuto v tejto našej komunite. A teda ideme na to. Tak, ideme sa pozrieť na to, čo máte napísané v osude. Spôsob, akým ja pracujem, je v podstate to, že ja vyložím karty na stôl a potom si k tomu ideme hovoriť, áno. Čiže máme tu tieňovú prácu, máme tu milencov. Toto je karta navyše, tá tieňová práca.
v týchto tarotových kartách, ale je to veľmi dobrá karta, takže povieme si, máme tu smrť, ok. Dobre, takže čo máte napísané v osude? Toto mi tu vyskočilo. 5 pohárov. Tak, kráľovná mečov. 8 palíc. Máte tu 3 meče. Čo máte napísané v osude v tomto živote? Knieža palíc. Dobre. Máme tu páža palíc. Máme tu knieža pohárov. Tak, tu je veľa kariet, ale tú vrchnú zoberie. Máme tu panovníka. Máme tu kartu sila. A ešte jednu by som domiešala. Máme tu kráľovna pohárov. OK. Si ešte vyložím z týchto kariet. Oh, veľkňažka, no. To je pekné. Snívanie počas dňa. OK. Dobre, poďme na to. Takže, čo tu máme pre vás? Mnohí z tých, čo pozeráte tento výklad, môžete byť v znamení škorpióna. A ak nie, tak určite máte toho škorpióna prominentne zastúpeného v horoskope narodenia. Myslím si to preto, lebo tu máme karty, ktoré patria znameniu škorpión a hlavne tu máme tú tieňovú prácu. Podľa mňa v živote prejdete obrovskou premenou osobnosti. Áno, to je to, čo tu z toho naciťujem. To znamená, že podľa mňa budete veľakrát akoby nútené sa zaoberať vecami, ktoré presahujú túto 3D realitu. Áno, vidím tu akoby veľké rýpanie v dobrom slova zmysle v samej sebe, a práve vy sa budete meniť a transformovať cez tie vzťahy. Áno. Čo je, alebo môže byť veľmi ťažké, pretože tam proste musí prísť smrť, aby ste sa mohli znovu narodiť. Áno. A toto je niečo, čo môžete zažiť viac ako raz, možno aj dvakrát, ja to tu vidím, ohľadne nejakého vzťahu, ktorý vás tak zmení, že proste keď sa otočíte raz, keď budete proste možno na sklonku života, tak si poviete, že tak tento vzťah ma tak strašne zmenil, že už jednoducho nie som tým, kým som bola. Takže tým chcem povedať, že toto sú osudové veci. Toto sú jednoducho veci, ktorým sa nedá vyhnúť. Áno, sú to ťažké skúšky, áno. Je tu samozrejme, je tu zlomené srdce, je tu veľký smútok, žiaľ, áno, je tu také, že je tu možno aj boj, možno budete mať, alebo mali ste už obdobie v živote, keď ste akoby bojovali s prijatím vecí takých, aké sú. Áno, mnohé z vás ste tu mohli naozaj byť aj dlhodobo vo vzťahoch, ktoré boli veľmi, veľmi komplikované, veľmi, veľmi problematické. Áno, ale práve cez tie vzťahy vás to nútilo ísť hlbšie do seba a akoby pracovať sama na sebe, čo vlastne znamenalo, že seba liečite, ale zároveň sa úplne meníte. Áno? A potom môžete v podstate raz vyletieť ako taký motýl. Áno? A znovu sa narodiť. Proste vy tu máte veľké, to sú tie také ako naozaj také tie najťažšie hraničné skúšky, kedy človek v úvodzovkách zomrie a znovu sa narodí. To môže byť veľmi ťažký rozchod, rozvod, to môže byť hocičo, to môže byť smrť partnera, to môže byť proste to, že dlhodobo fungujete s niekým, kto je zadaný, alebo proste je tam niečo akoby veľmi ťažké, až neriešiteľné. Áno, a vy to tu máte dvakrát. No ono, áno, tak osud vám naložil, ale ono to nikdy nie je vlastne bezcielné. Áno, nikdy to nie je len preto, aby vám bolo ubližované. Aj keď viem si predstaviť, že môžete mať v živote vlastne také obdobie počas toho, keď sa vám to bude diať, že budete mať sklony k takej sebalútosti a teda k tomu, že proste toto ste si nezaslúžili a môžete dokonca prežiť počas života aj také obdobie, že zanevriete vlastne na lásku. Áno. Zanevriete na lásku, lebo toho bude akoby v jeden moment už príliš veľa. A proste ja, čo mám tú kartu v tých odkazoch, už neverím na lásku.
Tak mne to pripadá tak, že môžete vy v nejakej etape svojho života vlastne takto fungovať a žiť, že jednoducho sa veľmi uzavriete, zostanete v podstate veľmi taká analytická, taká proste, že ako je tu ten had. Môžete aj vy prežívať také obdobie v živote, že možno vy budete tá, ktorá bude chcieť akoby mužov využívať, alebo ak ste muž, tak ženy. Proste, a to bude práve súvisieť s tou bolesťou, ktorú cítite, a že nebudete už veriť na pravú lásku alebo veriť na to, že by to niekedy naozaj úprimne mohlo s niekým výjsť. Áno. Máte tu osudového muža, s ktorým to vyjde. Je tu panovník, áno. Čiže podľa mňa po týchto karamboloch, ktoré ja tu vidím dva, také akože veľké, akože fakt veľké, sa vám paradoxne podarí podľa mňa vyliečiť, ako tu máme tú veľkňažku, a vám sa podarí dostať do energií, ktoré sú v podstate také až, nechcem povedať, že naivné, ale sú to energie, ktoré sú veľmi také detské, alebo také platonické, alebo také ako by som to povedala, že sa budete možno cítiť zase ako tínedžerka, lebo vlastne podarí sa vám zmeniť samu seba natoľko, že vy budete mať dojem v jednej etape svojho života, že ste sa akoby narodili, znovu zrodili, a pôjdete s otvoreným srdcom a tam vás bude čakať ten muž. Áno? Takže je to tam. Je to tam, a toto ste vy. Čiže z vás sa napokon, a to môže byť naozaj až v neskoršej etape vášho života, stane tá kráľovna pohárov, stane sa z vás žena, ktorá je jemná, láskavá, ženská. Tá sa mimochodom hodí k tomu panovníkovi, lebo on je práve v tej energii veľmi takej maskulinej, takej alfa, hej. Čiže to je ten líder, a k nemu sa hodí. A z vás sa stane tá kráľovna pohárov. Ale je za tým tvrdá práca. Podľa mňa toto ide veľmi pekne k sebe, tá kráľovna pohárov a to také denné snenie. Áno? Čiže vlastne to je taká aj rada pre vás, že veľmi tu naciťujeme energiu vodného znamenia, možno ryby, rak, alebo taký už nie taký zatrpknutý škorpión, alebo škorpióni, oni veľmi intenzívni sú v tých emóciách, ale vy pôjdete na sklonku života do takých emócií, ktoré sú také proste veľmi také platonické, láskavé, milé, áno, proste také to, že proste akoby mne to pripadá, že budete cítiť takú jednotu so všetkými ľuďmi, alebo proste so všetkým. Áno, a tam príde ten silný partner, ktorý vlastne sa potom o vás postará, a nebudete s ním už prežívať toto, čo ste riešili tu, niekedy možno v mladosti, alebo možno aj v strednom veku, lebo to už bude akoby úplne mimo. Hej? Vy pôjdete energeticky veľmi hore práve tými premenami, a v podstate podľa mňa, keď sa obzriete sama na seba raz, tak si poviete, že už sa ani nespoznávate. Áno? Že už ste sa tak veľmi zmenili, že je akoby všetko inak. Že už akoby ste to ani neboli vy. Takže je to tam. Máte tam aj deti. Máte tam jedno až dve deti. To je to, čo tu vidím, dané osudom. Práve s tým panovníkom. Takže to by malo sa skončiť nejako šťastne. Hej, vlastne, že s tým mužom zostanete tak. Moc vám to prajem. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste pozerali tento váš výklad. Veľmi si to vážim. A teda samozrejme pripomínam, som tu pre vás aj na súkromné výklady kariet, takže kto má záujem, pokojne ma kontaktujte. Pracujem formou troch otázok a všetko podstatné je uvedené vlastne v popisku pod týmto videom. Tak. Ahojte zatiaľ. Tak, dobrý deň, moja skupinka číslo 3. Všetci, ktorí ste si vybrali túto fialovú flaštičku, ja vás tu dnes srdečne vítam, ďakujem vám pekne,
že sme sa tu dnes zišli. Ja by som aj takto verejne chcela poďakovať Simonke, ktorá sa so mnou spojila na Instagrame a navrhla túto tému. Téma sa volá Čo mám napísané v osude. Áno? Takže my si tu v tomto videovýklade rozoberieme vaše osudové udalosti. Ja to vnímam tak, že pozrieme sa skrátka na to, čo vás má v tomto živote stretnúť a jednoducho, čomu sa nejakým spôsobom nedá vyhnúť. Áno? Čo vás v tomto živote neminie. Tak, je to veľmi zaujímavá téma. Ešte som sa s ňou nestretla v súkromných výkladoch kariet, ale veľmi, veľmi ma oslovila táto téma, takže som zvedavá, že čo vyjde pre vás, pre môj tretí balíček. A ešte predtým, než začnem vykladať, chcela by som využiť vlastne tento priestor na to, aby som vám poďakovala za vašu priazeň, za to, že sa so mnou spájate, či tu na YouTube, na Instagrame, za to, že mi píšete svoje príbehy, svoje námety. Ja si to všetko čítam, samozrejme, snažím sa spracovávať do videí vaše rôzne námety, či už sú to na výklady kariet, alebo aj na vzťahové videá, aj tie už mám natočené, to bude postupne vychádzať. Takže som tu pre vás, týmto vás chcem povzbudiť a samozrejme, ak pozeráte vlastne tento videokanál, budem veľmi rada, ak mi dáte odber. Motivuje ma to v podstate vydávať tie videá ešte viacej, lebo ono, práve tie tarotové videá sú, priznám sa, časovo náročné, najmä teda pre mňa, lebo mám akoby tých aktivít viacej, ale keď vidím, že to pozeráte, tak samozrejme, že chcem to robiť, hej. Robím to pre vás. Takže ideme sa na to pozrieť. Pozrieme sa dnes na to, čo máte napísané v osude, áno? Čiže vlastne otázka znie, čo máte napísané v osude. Tak, ja najskôr vyložím karty a potom si povieme. Máme tu 7 mincí. Máme tu kartu svet. Dobre. Máme tu kartu 3 meče. Tá karta vyšla proste pri každom balíčku. Teraz to už môžem povedať, lebo ste tretí balíček, takže už to viem zhodnotiť. Máme tu knieža mincí. Dobre. Čo tu máme ďalej? Máme tu 10 palíc. Máme tu kartu voz, máme tu kráľovnú minci, máme tu 6 minci, veľa minci, veľa, veľa minci, kráľa mečov, dobre, tak, čo tu máme ešte ďalej, svet tu máme dvakrát, wow, wow, a dvakrát tu máme kráľa mečov, no dobre. Knieža palíc, áno, takže máme tu kartu diabla, ešte tu máme kartu pustovníka. Tak, ešte si vyťahneme, no, čo tu máme, wow. Túto kartu som ešte nikdy nevyťahla. Že Anna, stará mama Ježiša. Divine plan, božský plán. OK. 7 pohárov. Ešte chcem jednu túto kartu. Dobre. Kam ju dám? Dobre. No, takto. Myslím si, takto, toto bude úplne, že som nevedela, že idem toto hovoriť, ale myslím si, že môže sa stať, že mnohí z vás sa odsťahujú do inej krajiny žiť. My tu máme dvakrát totiž to ten svet. Čiže môže to byť určite niektorí, ktorí to pozeráte, proste vašim osudom bolo jednoducho zmeniť krajinu, v ktorej ste sa narodili, že tam jednoducho nemáte žiť a máte sa presťahovať. To je prvá vec. Takto, osudová vec je taká pre vás, že môžete, alebo možno ste v minulosti pociťovali, že vám akoby nejdú tie veci tak ľahko ako možno druhým ľuďom, ano? Že možno na ten úspech si musíte počkať, možno na tú lásku si musíte počkať, proste jednoducho niekomu to ide akoby tak ako po masle všetko, že má dobrú prácu, dobrý vzťah a potom akoby sme tu my ostatní, ktorí musíme na veci čakať a my začíname 7 mincami, čiže preto si myslím, že aj vy ste tu dostali do vienka trpezlivosť. Dostali ste to do vienka a dostali ste to zároveň aj ako lekciu, ktorá vám bude akoby opakovane tým životom pripomínaná. Áno, to znamená, že môžete to pociťovať tak, možno pre niektorých aj to bolo dôvodom sa presťahovania, že ste možno skúšali, že či to akoby niekde nepôjde hladšie.
Takže tá trpezlivosť, určite budete skúšaní. Vidím tu cesty, cestovanie, čiže to naozaj môže byť spojené s vašou prácou, ale jednoducho vidím tu aj veľa samoty, to musím povedať. Máme tu tri meče, čiže určite tá bolesť z niekoho, podľa mňa to bol tento knieža Minci a on je tu v prvom rade, to mohla byť ešte možno nejaká prvá láska, s ktorou ste možno mali nejaké veľké plány, s ktorou to nevyšlo. A potom ste mali možno pocit, že sa to akoby odvtedy začalo kaziť. Áno. Samozrejme, tu hovorím o nejakých osudových veciach, čiže asi sa to nedá takto jednoducho spojiť, ale môžete to niektorí tak vnímať, že tak a potom sa to už začalo všetko kaziť. Áno. Vy tu vystupujete ako manželka, čiže to manželstvo, ako ho budete chcieť, je to váš osud, že to manželstvo bude. Áno. Máme tu dvakrát kráľa mečov. Ja si úprimne myslím, že to bude ten istý človek a on je tu podľa mňa dvakrát z dvoch dôvodov. Môže to byť niekto, kto bude mať na váš život poprvé veľký vplyv. Áno, to znamená, že je to osudová vec, je to osudový človek, je to človek, ktorý vám príde zmeniť život, ale môže to byť aj tak, že na prvý krát vám to s ním akoby nevíde. Áno. Čiže toto môže byť vzťah s tým istým človekom, s ktorým to ale akoby vyjde až na druhý krát, aj keď stále tam budú nejaké veci, ako to v živote býva, že nebude to ideálne. Ale vy tu máte osudového muža, môže byť vo vzdušnom znamení, blíženci, váhy, alebo môže to byť vodnár. S tým, že ak nebude vo vzdušnom znamení, tak je to niekto veľmi premyšľavý, veľmi múdry. Budete ho vy sama považovať za autoritu, bude to pre vás človek, za ktorým sa pôjdete poradiť, keď potrebujete v niečom poradiť. Áno. Vidím tu ale aj ešte niekoho iného. Vidím tu knieža palíc a potom tu máme kartu diabla. No, pre niektorých z vás, alebo pre niektoré z vás, pre niektorých, máte tu v osude aj to, že možno to bude počas tejto pauzy s týmto mužom, alebo Boh vie už, ako vlastne sa vám to stane, alebo stalo. Ale máme tu ešte niekoho, kto tiež je vašim osudom, ale toto mi pripadá skôr ako taký románik. Tým, že je tam aj ten diabol. Proste to bude akoby niekto, kto teda tiež má hrať nejakú rolu vo vašom živote, ale nemá v tom živote zostať. Áno, je tam veľká fyzická príťažlivosť s týmto mužom. Je to niečo, proste ja sa pozriem, aká má byť rola vo vašom živote, jeho rola vo vašom živote. On proste vás prišiel dostať do tej energie kráľovnej palíc, to znamená, že v podstate nebuď taká vážna, občas blbni, to je to, čo počujem. Proste to je jeho rola vo vašom živote, ale zaujímavé, že sa tu ukázal ako nejaký osudový muž. Môže to byť naozaj niekto, na koho ste možno aj teraz pripútaná, ale v skutočnosti toto nie je váš skutočný partner. Je to niekto, kto akoby zohráva alebo bude zohrávať určitú rolu vo vašom živote, ale on potom má odísť. Áno, to je to, čo chcem povedať. Ale on vás má prebudiť do tej kráľovnej palíc, ktorá je o mnoho viacej ohnivejšia, sebavedomejšia. Áno, on vám v skutočnosti prišiel v podstate to sebavedomie ešte viacej akoby nadvihnúť. Áno, lebo ten váš osudový partner, ten kráľ mečov, to väčšinou býva človek, ktorý v podstate nie je až taký lichotník, alebo ako to mám povedať. A práve to knieža palíc je presne také to, proste, ktoré vás vie veľmi tak akoby magicky pritiahnuť a aj vám to sebavedomie zdvihnúť. Čiže to je jeho rola, ale on nemá byť vašim akoby navždy partnerom, pretože tým je kráľ mečov, aj keď, ako som povedala, že vidím to tu, že by to mohlo vyjsť v podstate až na druhý pokus. Takže máme tu Annu, tú starú mamu Ježiša. Je to vlastne niekto, kto rozsieva svetlo, pokladá základy a božský plán. Máte tu šancu na stabilný život, máte tu ochranu. Ja si myslím, že toto pokojne môžeme nazvať, že je to akoby ochrana. Toto je ochranná karta, máte tam proste hore ochranu, zhora ochranu toho, že
že to vyjde, áno. Proste, že aj keď sa tá cesta niekedy zamotá, aj keď možno máte pocit, že osud nebol fér, že ste to mali ťažké a mali ste to ťažké. Ja to v tých kartách vidím, ale pozrite sa na to. Tu máme, že pros. Čiže máte tu zase tú ochranu aj od anielov a jednoducho v podstate taký ten odkaz, s ktorým sa chcem s vami rozlúčiť, je to, že nie ste na to sama. Áno. To znamená, že modlitby, prosby, ďakovanie, áno, to je všetko to, čo vám vlastne pomôže, alebo možno už teraz pomáha vlastne preklenúť tie ťažké, možno neférové situácie v tom živote. Podľa mňa aj ten svet je taká karta, ktorá vlastne nemusí byť len ľahká, lebo ten svet, on niekedy naozaj znamená to zahraničie. Ja tam vidím pre vás aj určitú samotu, možno ste zažívali v zahraničí samotu, ak ste sa odsťahovali, alebo aj ak ste sa neodsťahovali, tak ste proste mohli mať naozaj v živote také chvíľky, keď ste cítili obrovské proste bezprávie, nenaplnenie, hej. Možno proste trošku mi pribáda tento balíček taký, ako keď všetky kamarátky už sú vydaté, ale vy v podstate sa stále iba hľadáte a nie len, že nemáte partnera, ale vy ani neviete, v ktorej krajine budete žiť alebo čo budete robiť. Áno, čiže vlastne trošku máte to také, je to také komplexné, áno, ten váš život, že není to nejak nalinkovaná tá cesta, ale zase o to môže byť ten váš život potom zaujímavejší. Tak, ďakujem vám veľmi pekne, môj balíček číslo 3, za to, že ste sa teda si pozreli toto video, že ste jednoducho sa na mňa obrátili s dôverou a pozreli si tento výklad. Ja vám teda prajem pekný zvyšok dňa. Samozrejme, nezabúdajte, ja som tu pre vás aj na súkromné výklady kariet. Takže kto chce, kto má záujem, môže sa na mňa obrátiť a určite sa dohodneme, pracujem formou troch otázok, pracujem v podstate obratom, takže vlastne vždycky oznámim aj deň alebo čas, kedy vlastne ten váš výklad je hotový. Tak, dobre, ďakujem vám pekne, prajem vám ešte pekný deň a dovidenia.